iba skúšovne, nie? Skúšovne nie sú už. Studio Morala. Ja už ju počujem, to je zlé. Frekvenca tom zdraviu. To je ešte nejaké tam. Ty okolnosti pád. Keď nemám nikoho. Nemá nikto! Tak by sme sa hádali zo začiatku. No, s Mišom sme sa nemohli zniesť. Raz, dva, tri, štyri, ideš učiť. My sa badili do krvi, sme sa badili. My sme kapela z Petrušky. Raz, raz. No tak jemne sa počujem. Počkaj! Hovor? Raz, dva, raz, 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 dva, tri. No. Lepšie to počujem. Ja ho spomenul. Ja som Lord. A to je Lord. A to je Lord. A to je Lord. A spolu sme... A to je princesná Lord. A to je dvorný Gašpar. Skúsa spievať? Gašparko. Ja. Dvorný Gašpar. Dobre si hubu. Ináč ja ten koncert s vami ja nebudem to ďalej. Vypadnite. Niečo. Vypadnite. Skúsme. Však už hrajme! Thank you.
Dobre, stačí, nie? No, hádame, hej.